nárožia, kúty a nadpražia. Nárožné, kútové a nadpražné lišty osadzujeme na čerstvú maltu. Pred ich inštaláciou môžeme na vystúženie rohu ostenia použiť armovací roh LAR. Nárožná lišta LKPVC môže byť opatrená širším pruhom sieťoviny na prekrytie celého ostenia. Ďalším variantom nárožnej lišty je LKVH, ktorú je možné napájať pomocou kolíčkov. Hrana týchto líšt je po dokončení omietok viditeľná. Pre nárožia s iným uhlom než 90 stupňov sa používa lišta LK Box, ktorá má nastaviteľný uhol ramien. Najskôr osadíme do stierkovej malty jedno rameno lišty, druhé zastierkujeme až po zatvrdnutí malty, aby kvôli tvarovej pamäti nedošlo k odsadeniu lišty. Na nadpraží osadíme nadpražnú lištu s okapnicou, napríklad LTDU. Ak sa sieťoviny neprekrývajú aspoň o 10 cm, je nutné vložiť do ostenia ďalší pás. Kútová lišta LKVT s vnútornou tkaninou sa osadzuje do vnútorného rohu. Dokončíme základnú vrstvu, finálnu omietku a odstránime ochrannú fóliu. Nadpražné lišty s tzv. Nepriznanou okapnicou sú skryté za omietkou. Ďalším príkladom je lišta LTU. Oproti tomu je možné použiť aj typy líšt s priznanou okapnicou VLTU2H a VLTU, ktoré zaisťujú ešte bezpečnejší odkvap vody. Použitie líšt vo výsledku zaručuje rovné, odolné a funkčné hrany zatepľovacieho systému.